Dámy a páni, dobrý deň. Veľká vďaka, že ste prišli. Veľká vďaka, že nás sledujete a zaujímate sa o túto mimoriadne vážnu tému. Včera bola tlačová beseda Tibora Gašpara, pána Paru a pána Takáča a nedá sa to nazvať nijak ako čisté zúfalstvo. Snaha absolútne prekryť zlyhania, ktoré sú na poľnohospodárskej platobnej agentúre a ktoré ukazujú, že strana Smer má vážny problém. A miesto toho, aby sa k tomu postavili tak, ako by sa očakávalo od jednej normálnej vládnej strany, že okamžite začnú vyšetrovať, okamžite začne očista, okamžite vyvodia zodpovednosť, tak Tibor Gašpar prišiel s konceptom hybridnej operácie. Jednoducho nepriateľské sily, démoni a Sorošovci útočia na Slovensko, na to dobré Slovensko a dobrých Bodorovcov, dobrých Gašparovcov, dobrých Ficovcov, ktorí stavali za štátne dotácie, európske peniaze svoje, akože penzióny alebo cesty. Dnes ráno, dámy a páni, vyšla informácia, ktorá opäť len potvrdzuje, že na PPAčke to bol jeden veľký bordel. Že tam sa rozdávali peniaze krážom, že jediné a najmä hlavné kritérium bolo si náš človek. Práve preto včera Tibor Gašpar toľko útočil na ľudí, ktorí prichádzajú s odhaleniami. A najmä útočil na pani Šubovú. Ja v tomto momente odovzdám slovo pani Šubovej a potom sa vrátime k týmto veciam a k ďalším zisteniam, kde vysvetlí a ukáže jasne, ako Tibor Gašpar klame. Ako spochybňuje všetko, čo prinášame, len preto, aby jeho priatelia, jeho rodina z toho vyšla tak, že sa jej nikto nedotýka. Ale verím, že ľudia na Slovensku nie sú hlúpi a aj po tejto tlačovej konferencii im bude opäť jasnejšie, ako veľký problém je na PPAčke, ktorú mala a má dnes opäť pod patronátom strana Smer. Nech sa páči, pani Šubová. Ďakujem za slovo. Takže po včerajšej tlačovej besede obžalovaného Tibora Gašpara, advokáta Mareka Paru, známeho predovšetkým z pokusu diskreditácie prokurátora Vasila Špírka a neboráka ministra pôdohospodárstva Richarda Takáča, ktorý v tomto celom príbehu, ktorý sa včera odohral na ich tlačovej besede, len dobieha noty, ktoré dostal od svojich zúčastnených a kolegov, je čas uviesť veci na pravú mieru. Intenzita, ako táto partička zneužíva mocenské nástroje na ochranu vlastných skorumpovaných ľudí, je skutočne alarmujúca. Ale ešte zarazajúcejšia je miera babratstva, ktorého sa pri tom všetkom dopúšťajú. Včerajšia tlačová beseda na pôde ministerstva pôdohospodárstva nebola prejavom sebaistoty, ale dôkazom paniky a strachu z toho, že už nedokážu ututlať pravdu o masívnom a systematickom kradnutí peňazí zo štátneho rozpočtu a z rozpočtu Európskej únie. Tibor Gašpar zjavne sleduje aj naše tlačové besedy s kolegom Jurajom Šeligom, kde veľmi detailne vysvetľujeme už niekoľko týždňov, možno aj mesiacov, tieto podvody, ku ktorým roky dochádzalo na pôdohospodárskej platobnej agentúre. Určite im nepridalo ani to, že na základe mojich trestných oznámení prokuratúra začala vyšetrovať závažnú trestnú činnosť, napríklad aj na Slovenskom pozemkovom fonde, z čias ich kamarátky a kolegyne z vlády pani Gabriely Matečnej, na ktorou sa začalo zmrákať, pretože neoprávnene podpísala zmluvu na právne služby s advokátskou kanceláriou Ekeren Kahn na sumu skoro 2 milióny eur. No, to sa potom pánovi advokátovi kupujú haciendy v Chorvátsku vedľa ďalších exponovaných susedov, ako je pán Kalíňak či pán Haščák, ktoré boli medializované. A rovnako prokuratúra koná voči podozrivému Jozefovi Kišovi, vtedajšiemu generálnemu riaditeľovi PPA, súčasnému prezidentovi finančnej správy, ku ktorému sa ešte ale dostanem. Takže v kontexte toho, že im samotným a im kamarátom horí skutočne pod zadkom, sa dá pochopiť ich nervozita, ale čo sa pochopiť nedá, je stupidita, akou sa oni snažia argumentovať na ich obranu. Poprosím slajd 1,
ktorý sa týka žiadosti o stretnutie z mojej strany s tedajším pánom premiérom Odorom. Takže včera to zaklincoval na včerajšej tlačovej besede syn obžalovaného Tibora Gašpara, šéf SIS Pavol Gašpar, ktorý vysmiatý oznámil verejnosti, že podáva trestné oznámenie vzhľadom k výrokom českého europoslanca, že bol monitorovaný príslušníkmi SIS. Možno som ušetrila Pavlovi Gašparovi prácu, pretože som v tejto veci podala trestné oznámenie ja už na generálnu prokuratúru a oveľa obsiahlejšie, ako si pán Pavol Gašpar myslí. Dlhodobé monitorovanie mojej osoby, čo už som niekoľkokrát hovorila, zo strany SIS bude mať svoje dôsledky a som naozaj zvedavá, ktorý sudca vydal povolenie na monitorovanie mojej osoby, pretože včera sa pán Gašpar, šéf SIS, vyjadril, že monitorovanie osoby bez povolenia súdu je nezákonné. Tak som naozaj zvedavá, kto dal pokyn na moje sledovanie a monitorovanie mojich pohybov a mojej osoby. Mnohým určite neuniklo vykrikovanie Fica na tlačovej besede v minulosti, že Šubová je ako členka organizovanej skupiny monitorovaná Slovenskou informačnou službou. Rovnako som už v roku 2023 chcela informovať vtedejšieho predsedu vlády pána Odora o divných praktikách SIS, ale pán Odor sa bohužiaľ vtedy so mnou odmietol stretnúť. Takže uvidíme, akú ďalšiu Pandorinu skrinku som týmto trestným oznámením otvorila a hlavne dúfam, že Pavol Gašpar ako šéf SIS nebude mariť vyšetrovanie a bude súčinný z OČTK. Pretože pri korupcii na PPA vo vzťahu k osobe Jozefa Kiša túto súčinnosť OČTK nepripustil. Aj to by napríklad mohol pán Gašpar vysvetliť, prečo jeho syn marí vyšetrovanie korupčnej kauzy na PPA. Takže Tibor Gašpar ma včera na tlačovej besede obvinil z trestnej činnosti, ktorej som sa mala dopúšťať ako šéfka protikorupčnej sekcie na PPA. A zhrnul to zhruba v 5 bodoch, takže poďme si rozobrať jednotlivé body. Poprvé ma obvinil z toho, že som vystavovala záväzné dokumenty v mene Pôdohospodárskej platobnej agentúry, na ktoré som nemala nárok. Pán Gašpar neuviedol však ani jeden jediný konkrétny dokument, ktorý som mala vystaviť, na ktorý som nemala nárok na jeho vystavenie, takže netuším, k čomu sa vôbec mám vyjadriť, pretože je to blbosť na druhu ako ich štátny prevrat. Nevyjadril sa ani k jednému dokumentu, ja neviem, o čom rozprával. Takže, pán Gašpar, tu vás vyzývam ako žena, buďte chlap a chovajte sa naozaj ako bývalý policajný prezident a bývalý vyšetrovateľ. To znamená, že svoje tvrdenie na tlačovej besede podložte aspoň nejakým dôkazom, aby som ja mohla na niečo reagovať. Ďalší bod, kde ma obvinil, že som nevybavovala dožiadania OČTK, čím som podľa neho mala mariť vyšetrovanie OČTK v mnohých prípadoch. Tak teda poďme na to. Teraz pánovi Gašparovi predvediem, ako vyzerá vyvracať dezinformáciu a blúd, ktorý pán Gašpar širokej verejnosti prezentoval ako fakt a odvoláva sa na nutné policajné prešetrenie týchto skutočností. Prosím, slajd. Áno, máme tu slajd. Je to ukážka, zápis z porady vedenia na Pôdohospodárskej platobnej agentúry, keď som tam pôsobila. Tu máme bod, ktorý sa prerokovával. Pán Gašpar, práve naša protikorupčná sekcia odhalila, že sekcia vnútornej kontroly flagrantne ignorovala dlhé roky dožiadania z OČTK. Niektoré dožiadania vybavovala, a teraz dobre počúvajte, aj viac ako 1 rok. Dokonca disponujem dožiadanie jednej vyšetrovateľky nákaz Nitry, ktorá po vyše roku dostala materiály z PPA, ale nie tie, ktoré požadovala od agentúry, takže opakovane žiadala urgenciu o opakované doručenie požadovaných podkladov, pretože to bolo rozhodujúce pre rozhodnutie konkrétnej trestnej veci. To znamená, že nie my, ale sekcia vnútornej kontroly na PPA zlyhala, pán Gašpar. Navyše sme zistili,
že sekcia vnútornej kontroly dokonca zmeškala lehoty na podanie sťažnosti. To vy viete, čo to znamená, čím zmarila trestné konanie a náhradu potenciálnej škody v trestnom konaní. Teraz mám ďalšiu prílohu. Toto sú závery z porady, kde práve tieto zistenia som odprezentoval na porade vedenia, kedy generálny riaditeľ PPA Jozef Kiš, a teraz počúvajte, pán Gašpar, mi osobne za tieto zistenia poďakoval, a to je váš terajší prezident finančnej správy Slovenskej republiky, mi osobne poďakoval a zároveň rozhodol, že podanie sťažnosti už bude robiť výlučne právny odbor a nie sekcia vnútornej kontroly. Pán Tibor Gašpar, naša protikorupčná sekcia mala korešpondenciu z OČTK k dispozícii len mesiac. Opakujem, len mesiac. Pretože potom prišlo k eliminácii celé našej protikorupčnej sekcie, pretože sme de facto odhalili, že sekcia vnútornej kontroly nielenže neoznamovala trestnú činnosť pri podozrivých projektoch, ale rovnako nevybavovala veci žiadosti z OČTK. Pán Kiš mi za to poďakoval. Takže ideme ďalší slajd. Príkazný list generálneho riaditeľa PPA, presmerovanie pošty z OČTK. Takže vaše tvrdenia, pán Gašpar, že práve ja som nevybavovala dožiadania OČTK, považujem z vašej strany za drzosť a chrapunstvo. Pán Gašpar, vaši súdruhovia z NDR, tak ako sa volá, kedy hovorilo, vám dali nesprávne noty. Ale už sme si zvykli, že vaše tvrdenia stoja naozaj na vode, vždy. Tu na obrazovke, pán Gašpar, vidíte príkazný list generálneho riaditeľa PPA Jozefa Kiša, ktorý dal pokyn na presmerovanie pošty OČTK zo sekcie vnútornej kontroly na našu protikorupčnú sekciu 20. apríla 22, teda mesiac pred ukončením môjho pôsobenia na PPA. Mesiac. Môžeme sa tomu, pán Gašpar, venovať hĺbkovo na ďalšej tlačovej besede, keď zverejním jednotlivé dožiadania policajtov NAKA Košice, NAKA Nitra a NAKA Banská Bystrica, kde v niektorých prípadoch žiadali policajti dokumenty od PPA potrebné k trestnému konaniu aj vyše roka. Alebo sa môžeme vrátiť do obdobia vášho pôsobenia ako policajného prezidenta, kedy policajti NAKA vôbec nemohli priamo žiadať dokumenty z PPA. Opakujem, vôbec nemohli žiadať dokumenty z PPA. Všetko museli adresovať najprv k pánovi Krajmerovi, ktorého vy dobre poznáte, kde sa robila selekcia, čo sa bude a čo sa nebude vyšetrovať. To nie sú moje slova, to sú slova bývalého šéfa protikorupčnej jednotky NAKA Bernarda Slobodníka, ktorý uviedol vo svojej výpovedi na NAKA. Takže asi toľko k tým vašim blúdom, ktoré podsúvate širokej verejnosti. Ja tu argumentujem faktami. Po tretie, ma pán Gašpar obvinil, že som vraj vynášala médiám informácie zo spisových materiálov, na ktoré vraj nikto nemá nárok. Takže, pán Gašpar, opäť ste si neodpustili nepodložené táraniny. Ničím ste to nedokázali, len ste si, ako býva u vás zvykom, tak tresli do vetra. Však môžeme, na Šubovu. Ak máte dôkaz, tak ho predložte. Konkrétny, prosím, konkrétny. Nielen zúfale floskuly typu Šubova niečo poskytla médiám. Od bývalého policajného prezidenta by som čakala aspoň minimálnu úroveň dôkazného myslenia a nie taranie v tme a vo vetre. Príloha číslo 3. Podnet farmára Oravca. Po štvrté ma pán Gašpar obvinil snáď z najvážnejšej veci, že som sa podieľala na krytí subvenčného podvodu, z ktorého je obvinený farmár František Oravec. Pri tomto bode sa zdržím asi najdlhšie, aby ľudia konečne pochopili, o čom je prípad farmára Oravca a zároveň po mojom zdôvodnení určite pochopia, že v osobe policajného prezidenta Tibora Gašpara sme mali naozaj mizerného a nekompetentného funkcionára, čo preukazuje aj týmito svojimi tvrdeniami, že som kryla subvenčný podvod Oravca.
Ja som naozaj zvedavá, ako toto bude pred súdom pán Gašpar obhajovať. Poďme teda na to. Takže ďalší slajd, poprosím. Vidíme podnet farmára Oravca, ktorý dňa 3. decembra 2021, teda 3 dní po vzniku našej protikorupčnej sekcie, podal podnet na prešetrenie zákonnosti postupu PPA vo vzťahu k priamym platbám, kde sa križoval so spoločnosťami Moltrade SRO Agrovaleliky AS. Jednalo sa o rok 2016, a kde priamo v podnete píše, že aj napriek z úctou k mojej osobe je veľmi skeptický k vybavovaniu tohto podnetu a jeho podania, ktoré podával na našu protikorupčnú sekciu, pretože z podnetu vyplynulo, že, a teraz treba počúvať, PPA nerešpektuje ani právoplatné rozhodnutia súdov. PPA nerešpektuje ani právoplatné rozhodnutia súdov. Pán Gašpar, dúfam, že dávate teraz dobrý pozor, pretože som vám práve vysvetlila, že naša protikorupčná sekcia riešila vo vzťahu k osobe Františka Oravca podnet vo vzťahu k priamym platbám a nie k projektovým podporám. K priamym platbám a nie k projektovým podporám, o ktorých vy tu blúznite na svojich tlačových besedách, konferenciách a tak ďalej. František Oravec, zdôrazňuje, nebol nikdy vo vzťahu k priamym platbám, ktoré sme na našej sekcii riešili, nikdy v živote ani obvinený, ani obžalovaný a ani odsúdený. Takže naozaj netuším, ako ste prišiel na konštrukciu, že som kryla Oravcov subvenčný podvod, keď v prípade, ktorý sme riešili, bol poškodený práve on. Opakujem, poškodený bol práve on. Disponoval právoplatným rozhodnutím súdu, ktorý PPA flagrantne odmietala rešpektovať. Takže nie je Oravec, pán Gašpar, ale práve naopak sme preverovaním zistili, že spoločnosti, ktoré krížujú Františka Oravca, sú evidované v registri podvodov a neoprávnene čerpajú milióny eur. Nie Oravec, ale tie spoločnosti. V tomto registri podvodov, ako som už spomínala minule, bolo 580 subjektov. A na základe ďalšieho preverovania sme zistili, že tieto spoločnosti sú už dokonca obžalované zo subvenčných podvodov a zneužitia finančných prostriedkov Európskej únie. Pokračujeme ďalej, pán Gašpar. Zistili sme, že tieto spoločnosti dostávali od roku 2019, odkedy boli evidované registry podvodov na PPA, neoprávnené milióny eur na priamych platbách, na čo som okamžite upozornila aj vtedajšieho generálneho riaditeľa Jozefa Kiša a zároveň som ho informovala, že sme pri preverovaní podnetu Františka Oravca identifikovali závažné podozrenia aj vo vzťahu k zamestnancom PPA a bohužiaľ aj k jeho osobe, k osobe generálneho riaditeľa Kiša. Takže aká je situácia, pán Gašpar, dnes? František Oravec, ktorého podnet vo vzťahu k priamym platbám sme riešili, nikdy nebol ani len obvinený, ale naopak spoločnosti, ktoré ho križovali, sú už dokonca pravoplatne uznané za vinných za subvenčné podvody a zneužitie finančných zdrojov Európskej únie. A na základe ďalších zistení našej protikorupčnej sekcie a mojich trestných oznámení im hrozí naozaj reálna basa, pretože sa jedná o miliardy eur. Takže prosím, dúfam, že ste si dobre navnímali teda všetky tie fakty vo vzťahu k farmárovi Oravcovi. Takže, pán Gašpar, ja vás vyzývam, aby ste verejne vystúpili na tlačovej besede a aby ste predložili verejnosti a médiám konkrétne dôkazy o tom, že ja som kryla Oravcovi subvenčné podvody. Tak či tak budete tieto svoje klamstvá vysvetľovať na OČTK. Toto si nemôžete dovoliť voči mne, pretože za tieto vyjadrenia, ktoré ma významne poškodzujú v očiach verejnosti a ktoré majú vysokú mieru intenzity zo strany podozrivých osôb, je absolútne na mieste, aby som na vás podala trestné oznámenie, ale určite sa budem brániť aj civilnou žalobou. Ale ako chlap, ako bývalý policajný prezident, predstúpte pred verejnosť s faktami, ktoré vaše tvrdenia o tom, že Šubová kryla subvenčný podvod preukážu.
V opačnom prípade nebudete v mojich očiach len mizerný ex-prezident policajného zboru, ale aj mizerný človek, ktorý sa dostal na šikmú plochu a snaží sa takto úboho útočiť na oznamovateľku závažnej trestnej činnosti vysokých štátnych úradníkov. A zo pár perličiek na záver. Ak už sme teda pri subvenčnom podvode Františka Oravca, tak ten je výsledkom práve dlhoročných obchodných sporov, ktoré má so silnou finančnou skupinou a nie samotné PPA. Nezmysly toho neboráka, ministra pôdohospodárstva Takáča, ktoré ukazuje na tlačových besedách, slúži všetky tie jeho obrázky, tie haly, ja neviem, čo si to tam povymýšľal. Pán Takáč tam stále máva nejakým skladom, na ktorý pán Oravec nikdy nežiadal ani euro a nikdy v tejto veci nebol ani len obvinený. Takže prestaňte sa naozaj strapňovať, pán Takáč. Stále klamete. Opakujem, nikto nikdy z pôdohospodárskej platobnej agentúry nepodal na Oravca trestné oznámenie a už vôbec nie občiansko-právnu žalobu. Tak o čom tu stále rozprávate v médiách? Ukážte mi akékoľvek rozhodnutie súdu vo vzťahu k Oravcovi, ktoré je v prospech ministerstva pôdohospodárstva alebo PPA. Jedno jediné rozhodnutie súdu mi ukážte, pán Gašpar, aj vy, ktorý tak bazírujete na prezumpcii neviny, hlavne vo vzťahu k svojej osobe. Pána Gašpar, odpoveď znie tak, ako zvykne hovoriť váš stranický šéf. Neznám. Jednoduché také rozhodnutie neexistuje. Oravec nie je dodnes ani len obžalovaným ako vy, pán Gašpar, takže fakt nerozumiem, kde beriete tú drzosť sa vôbec vy ako obžalovaný človek zo závažnej trestnej činnosti vyjadrovať k farmárovi Oravcovi. Už by stačilo. Ale sú tu ďalšie dôležité fakty, ktoré vyvracajú vašu retoriku o tom, ako ste tu vyšetrovali v rokoch 20 až 23 len ľudia z okolia Smeru. Pán Gašpar, kedy bolo znesené obvinenie Františkovi Oravcovi? Nenáhodou v roku 21 počas vlády Igora Matoviča? To je predsa úplný rozpor s tým, čo tvrdíte, kde ukazujete fotky Oravca, Magdoška a všetkých opozičných politikov, ale na strane druhej práve za pôsobenia Matoviča a Hegera NAKA Košice vzniesla v roku 2021 obvinenie aj Františkovi Oravcovi. Nejak to teda nesedí, pán Gašpar. Viete Matovičovej Hegerovi možno určite vyčítať, že nevyorali ten plevel, na ktorý som upozorňovala, ale vyšetrovalo sa bez ohľadu na to, o koho sa jednalo. Ale môžem pokračovať aj mojim vlastným konaním, pretože moje trestné oznámenia ako riaditeľky protikorupčnej sekcie na PPA smerovali aj voči jednému z najbližších spolupracovníkov Františka Oravca, a to Jaroslavovi Jánošovi, bývalému generálnemu riaditeľovi PPA. To mi ako vysvetlíte, že Šubová podávala trestné oznámenie voči Jánošovi, ktorý je blízky človek Oravca? No neznám, ako by povedal váš stranický šéf. Pre Šubovu, pán Gašpar, existovala iba jediná mantra a to je zákon a bez ohľadu na to, o koho ide. Pokiaľ viem, tak veľká zaisťovacia policajná akcia Tajomník, o ktorej vy tak strašne nechcete rozprávať, nikde ho nespomínate, bola proti nominantom Matoviča a Hegera. Či sa mýlim? Nie, pán Gašpar. Akcia Tajomník bola proti nominantom vlastnej exekutívy, čím jasne preukazujem, že počas vlád Matoviča a Hegera neexistovala chránená zver. Podľa mojich informácií, totiž po akcii Tajomník, smerujú obvinenia ako voči Jozefovi Kišovi, tak aj voči Jaroslavovi Jánošovi, ale aj voči Jurajovi Kožuchovi a ďalším zamestnancom PPA. Padni komu padni, pán Gašpar. Takže si naozaj vyprosím, aby ste bez akýchkoľvek dôkazov poukazoval na niekoho trestnú činnosť len pretože potrebujete neustále poukazovať na to, že len vy ste ctihodný občan. Alebo naopak, ako chlap sa postavte teda už konečne pred kamery a predložte skutočné dôkazy svojich tvrdení a nie tieto nezmysly a blúdy typu Valaška pána Laťaka, že? To poznáme. No a posledné obvinenie, to veľmi skrátke, za ktorým ma obvinil na včerajšej tlačovej besede
pán Gašpar, že som bola zodpovedná za štátnu pomoc na pôdohospodárskej platobnej agentúry, že som púšťala platby štátnej pomoci a tak ďalej. Ja som totiž to nebola žiadnou šéfkou tejto sekcie, ktorá zodpovedala za štátnu pomoc, čiže je to totálny nezmysel, čo si vy dovolujete, je to blúd a podávam v súvislosti s týmto ďalšie trestné oznámenie a budete to môcť vysvetľovať na OČTK. Takže, pretože všetky veci, ktoré ste odprezentovali na vašej tragikomickej tlačovej besede, boli predmetom ďalšieho tragického trestného oznámenia tragédia Jozefa Kiša a toto trestné oznámenie bolo opakovane zo strany polície a prokuratúry odmietnuté ako účelový nezmysel voči oznamovateľke závažnej trestnej činnosti, čiže voči mne, nič viac. Prečo neinformujete verejnosť, ako dopadlo trestné oznámenie na Šubovu zo strany Kiša? Namiesto toho tu šírite blúdy a nezmysly a útočíte už aj na europoslancov. Vám to skutočne nie je trapné? No a kým sa dostanem už k úplnému záveru, kontaktoval ma jeden farmár a veľmi ma poprosil, aby som na môjom dnešnom vyjadrení informovala verejnosť o týchto veciach v súvislosti s farmármi a PPA, kde vy stále prezentujete, jak všetko funguje, že, pán Takáč? Takže pán farmár mi dal tieto informácie, že oproti minulému roku požiadalo o podporu o 196 subjektov menej tento rok. Čiže mafia ich odpísala. Tieto subjekty už nie sú schopné existovať. Veľmi ma poprosil, aby som toto odprezentovala v úvodzovkách, že takto teda PPH a Ministerstvo pôdohospodárstva pomáha slovenským farmárom tým, že sa likvidujú. Likvidujú ich postupne a systematicky. Ročný záber úrodnej pôdy na developerské projekty, cirka 5600 hektárov krásnej úrodnej rovinatej pôdy pri diaľniciach. Čiže likviduje sa, berie sa aj ich úrodná pôda. Za posledné 2 roky preto dovoz potravín z Európskej únie sa zvýšil z cirka 700 na 900 kamionov denne. Poprosil ma, aby sa o tomto začalo viacej hovoriť, pretože toto sú fakty. No a už prichádzam k úplnému záveru. A úplne na záver by som chcela zverejniť krátku uputavku na penzión pani Onderišinovej, ktorý rozoberá... Máme to tu? Uputavku pani Onderišinovej, ktorý rozoberá každý jeden možný politik, či koaličný alebo opozičný, ale tvrdím, že ale ani jeden, či už koaličný alebo opozičný, netušia, o čom je prípad Onderišinovej v súvislosti s jej penziónom na PPA. Naša budúca tlačová beseda bude práve o tom, ako pán Takáč klame a ako je nespochybniteľné, že sa jedná o čistý a subvenčný podvod. Pretože jedine ja disponujem, pretože som tam pracovala, dôležitými dokumentami, ktoré preukazujú, že už pri podaní žiadosti o NFP, nenávratný finančný prostriedok, sa dcéra pani Onderišinovej dopustila subvenčného podvodu. Máme slajd, čestné vyhlásenie žiadateľa ku konfliktu záujmu. Na záver, Veronika Onderišinová totiž po podaní žiadosti, Veronika Onderišinová je dcéra pani Onderišinovej, totiž po podaní žiadosti predložila na PPA aj čestné vyhlásenie žiadateľa ku konfliktu záujmu, v ktorom čestne vyhlasuje, teraz treba dobre počúvať, pán Takáč, lebo vy stále tvrdíte, že žiadny konflikt neexistuje, že na danej žiadosti nejakým spôsobom neparticipovali žiadni zamestnanci PPA ani ministerstva pôdohospodárstva, čím uviedla PPA do omylu, pretože v čestnom vyhlásení zatajila pôsobenie vlastnej matky na PPA. To je automatický subvenčný podvod, automaticky. Hneď na začiatku pán Takáč a ďalšie konkrétne dôkazy o tom, že kryjete túto trestnú činnosť a túto zamestnankyňu prinesieme, kryjete túto trestnú činnosť ako aj túto zamestnankyňu, ktorá tam stále pôsobí a viacej detailov k tomuto prípadu prinesieme na ďalšie tlačové besede. Takže týmto by som ukončila moje vyjadrenia k včerajším nehorázným klamstvám zo strany pána Tibora Gašpara na ich včerajšej tlačovej konferencii. Ďakujem, odovzdávam ešte slovo kolegovi. Dámy a páni, myslím, že tí, ktorí ste pozorne počúvali pani Šubovú, tak
klamstvo po klamstve Tibora Gašpara vyvrátila. Keď si pozrieme ten úplne prvý slajd, ktorý bol dnes ráno v médiách, to je print screen z denníka SME, tak už musí byť každému úplne jasné, prečo sú oni v panike. Ja to poviem inými slovami ako pani Šubová, ale referuje to samozrejme na ten celý príbeh, na to divadlo, ktoré my tu sledujeme od začiatku. Minulý rok, keď sme na konci roka začali robiť tie tlačové konferencie s pani Šubovou, tak mnohí si to nevšímali. Čo sa to tu deje? Potom, najmä vďaka pani Šubovej a ďalším, ja to vždy rád hovorím, to je Zastavme korupciu, to je pani Benedikovičová, to je pani Šišoláková, ľudia z Aktualit, proste novinárska obec a aj opozícia, ktorá je v parlamente, po týchto našich výstupoch sa do toho sami zahryzli takisto a hľadali. A spoločne, to môžem povedať, sme našli proste systém. Systém, o ktorom tu hovoríme už niekoľko mesiacov. Boli výzvy, ktoré mali byť na penzióny, na podporu cestovného ruchu, na projekty. Na tie výzvy sa nacicla mafia. To sa nedá inak nazvať. Normálne mafia, ktorá dokonca spĺňa definíciu tej talianskej mafie. Väzby, rodina, ty dáš, ja ti dám, budem ťa kryť a podobne. Zastrašovanie, bitky na poliach a podobne. Pamätáte si rok 2018, keď farmári prišli do Bratislavy po protestoch za slušné Slovensko. Spolu sme tam stáli, spolu sme ich robili, dokonca boli v prezidentskom paláci, lebo sa už na to nemohli pozerať. No a teraz to celé vypláva na povrch znovu, že asfaltka, ktorá ide k penziónu, ktorý nikto nepozná, nikto nevie pomaly, kde je, keby sa tam nebola ubytovať novinárka z denníka N, tak ani netušíme, že taký penzión existuje. Tak tam išlo 600 000 eur na lesnú cestu, ktorá vlastne vôbec nie je lesná cesta. Na penzión, dom, alebo ako to mám nazvať, kamaráta pána Kažimíra. Na penzióny, ktoré sú prepojené a spojené s osobou Norberta Bedera a jeho kamarátmi, Tibora Gašpara. Ja sa teším na tlačovú konferenciu, keď začneme hovoriť o stavbách, ktoré sa týkajú ľudí, ktorí boli podriadení pánovi Gašparovi. Čo bude potom robiť? Lebo totižto, dámy a páni, oni zistili, že my vieme a že o tom ideme hovoriť verejne. Rovnako pochopili. Slováci chápu, čo je stavať dom, čo je zobrať si hypotéku, čo je po sobotách chodiť, betónovať, upravovať, šalovať. Toto Slováci chápu. To znamená, že máme problém. Lebo keď vidia takéto haciendy, sa pýtajú, prečo som ja nedostal 600 000? Prečo musím chodiť každú sobotu mojej dcére alebo neveste pomáhať stavať plot, stavať dom, omietať, obkladať? Máme problém. Tak čo ich napadlo v tých ich múdrych hlavičkách, najmä Tibora Gašpara? Urobíme z toho hybridnú operáciu. No to pripomína Putina. Tam to je špeciálna operácia, ktorá ide na Ukrajinu. To je hybridná operácia, ktorú má viesť pani Šubová so mnou, s Dechovským a ďalším. Jednoducho oni nejdú k faktom, neodpovedajú na otázky, prečo tento penzión dostal dotáciu, keď sa tam nikto pomaly nevie riadne ubytovať, doteraz to bolo neznáme. A to je ilustrácia. Prečo je tá cesta, ktorá sa vydáva za lesnú, vlastne príjazdovou cestou? Prečo niekto má rodinný dom za štátne peniaze? Prečo tá pani Ondrišinová stále robí na tej PPAčke, keď je podozrivá z toho, že nekonala tak, ako konať mala? Prečo pán Beder má v zlatom kľúčiku, alebo mal v zlatom kľúčiku dotácia? Môžem pokračovať a pokračovať. Na to neodpovedajú. Miesto toho Zdechovský je politicky nájomný vrah, a Šubová už môže za všetko. Už jej dali aj to, že ona rozdávala peniaze. Prečo to robia? Lebo chcú ľudí zmiasť. To je tá hybridná operácia, lebo ju robí Gašpar, ju robí Fico, ju robí Takáč. Oni chcú úplne zamotať ľudí a hovoria, všetci sú rovnakí a vlastne nie je žiadny problém, lebo nikto sa v tom nevyzná. Preto neotvorili schôdzu Národnej rady. Veď keby im išlo o vec a o pravdu, tak ju otvoria, prídu, prezentujú. Veď ak my za všetko môžeme, ako bývalí vládni poslanci, tak by mali ukázať dôkazy. Ale pani Šubová to povedala jasne. Akcia Tajomník bola o čom? No, že vlastných nominantov vyšetrovali orgány činné v trestnom konaní počas vlády Igora Matoviča a Eduarda Hegera. Lebo keď zamestnávate x tisíc ľudí, no tak sa môže stať chyba, že niekto je proste svinier a chce kradnúť, tak toho treba vyšetrovať. To sa dialo. Ale to oni nepovedia. Prečo tam nechávajú Kiša? To je ďalší puzzle do tej skladačky. Veď Kiš bol šéf PPAčky. PPAčky, ktorá mala vyšetrovať tieto veci. Pani Šubová mu nosila v úvodzovkách podklady na stôl. Ako sa Kiš správal? Akým spôsobom to celé dával do stratena?
A Kíša urobia dneska šéfom daní na Slovensku, finančnej správy, ktorá má kontrolovať to, akým spôsobom sa vyberajú peniaze, či máme dobrý výber DPH, dobrý výber dane z príjmov a tak ďalej a tak ďalej. Človek má prístup samozrejme k všetkým účtom v princípe na Slovensku. Tak nás obvinujú, že sme nevyšetrovali a hlavu tej hydry, ktorá v ich hlavách existuje, tej hybridnej operácie, urobia šéfom daňových orgánov na Slovensku. Čo to je to za logika? No tá logika je o tom, že sa boja. Boja sa, že my prichádzame na ďalšie a ďalšie veci. A ľudia na Slovensku zistujú, aké svinstvá sa tu diali, ako to rozkrádali. A keď sa tvária, že nemajú žiadnu korupčnú kauzu, tak čo je toto? Teraz nemyslím iba tento jeden penzión, tie všetky penzióny. Prečo Takáč nepríde do Národnej rady a jasne nevysvetlí pred poslancami, akým spôsobom sa vysporiadal s pani Onderišinovou, aké kontrolné mechanizmy zaviedli na PPAčke najnovšie, aké trestné oznámenia boli podané, ako sa spätne kontrolujú vyplácané dotácie. No lebo by to mohlo smerovať napríklad k Norbertovi Bederovi, k Tiborovi Gašparovi, k pánovi Krajmerovi, o ktorom vypovedá Slobodník, a ďalším ľuďom. Tak oni si vymyslia, že pani Šubová vlastne rozdávala tie peniaze. Že jednoducho tí, ktorí hovoríme o tom, aké svinstvá sa diali, sme vlastne vinní za to. No to je hlúposť. A práve preto robíme niekedy tie tlačové konferencie aj takto dlhšie, aj takto komplikovanejšie, aby to bolo každému úplne jasné. Proste kryjú svinstvá. Kryjú svinstvá, lebo vedia, že ľudia chápu, čo to je stavať dom. A že nikto normálny nedostal dotáciu na rodinný dom. Ale skupina vybraných našich ľudí tie dotácie dostáva a dostala a teraz nevedia, čo s tým. Tak každý, kto na to poukáže, je nepriateľ. To je niečo, čo nemá obdoby. Naozaj zatiahnutie ešte aj Slovenskej informačnej služby do toho a ďalších len ukazuje tú mieru zúfalstva. A hovoriť o europoslancovi, ktorý tu príde, aby sa rozprával o tom, ako sa míňajú európske peniaze, že to je politický nájomný vrah, len ukazuje, že sú si vedomi, aký veľký problém majú a ako hlboko to celé siaha. Ja z tohto miesta apelujem aj na farmárov a ľudí, ktorí robia v cestovnom ruchu, nebuďte ticho. Ak sa bojíte ísť nahlas na verejnosť, pošlite tie podnety, ako ich posielate, ale nebuďte ticho, lebo tie peniaze, ktoré oni používajú na svoje rodinné domy, sú peniaze, ktoré mali ísť vám. A tá ďalšia vec, o ktorej tiež hovorila pani Šubová, my tento rok potrebujeme minúť rekordné množstvo peňazí z poľnohospodárskej platobnej agentúry a tých ľudí sa hlási menej. Tie peniaze sa obávam, že opäť môžu byť použité aj, nielen, ale aj takým spôsobom, že potom o budúci rok budeme zase robiť tlačové konferencie, kto dostal a kto nedostal. Veľa sme hovorili, zhrniem to. Hlúposť a klamstva, ktoré povedal Gašpar, pani Šubová jasne vyvrátila. Žiadne dokumenty nevynášala, o žiadnych peniazoch nerozhodovala, podnety nosila Kišovi, Kiš dokonca potom zabránil k tomu, aby tie podnety a dožiadania z OČTK išli priamo jej. Podáva trestné oznámenia za tieto ohováračky a za tieto klamstvá. Siska absolútne sa diskredituje prostredníctvom svojho riaditeľa, ktorý sa zapája do podporných argumentácií svojho otca, miesto toho, aby monitorovala to, kto tie peniaze dostal a nedostal a akým spôsobom sa to vyšetruje. Je zbabelé, že útočia na ženu, že útočia na europoslanca, je zbabelé, že neotvárajú schôdzu. A o to viac zbabelé to je v kontexte toho, že sa všetci tvária, že treba konsolidovať, ale vyšetrovať peniaze, ktoré boli evidentne použité mimo účel, ktorý mali, do toho sa im vôbec nechce. My budeme pokračovať v týchto tlačových konferenciách. Nás žiadna akože hybridná operácia Tibora Gašpara nezastaví a stále budeme prinášať tie nové informácie, lebo dámy a páni, toto je len špička ľadovca toho, čo sa dialo počas vlád Smeru a akým spôsobom to potom sa snažil úplne zrejme kryť Jozef Kiš, ktorého dneska kryje Tibor Gašpar, Robert Fico alebo pán Kamenický. Ďakujeme veľmi pekne, nech sa páči vaše otázky. Ak nemáte otázky, vidíme sa budúci týždeň. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem.